nech spadnú. Silu pak. Toto bude ako zvýšenie ako honoráru, chápeš? Je tu pomaly klesá. Pater Ďuriš. Vítajte priatelia v mojom dnešnom kráľovstve. Keďže sledovanosť našich videí o fotení na YouTube nám klesá, sme sa rozhodli, že spravíme niečo o varení. Dneska to je cool a my samozrejme s dobou. Takže dneska varíme. No, k dnešnému receptu budeme potrebovať olej, vodu, anča, troška. No a určite samozrejme tu je hrniec. Z režimy som dal aj foťák, ja neviem čomu, ale trebárs. Samozrejme sklo. Najlepšie 100 mm. Keďže ja mám rád pri varení do svetla, tak ešte aj pridávne svetlo. Ukradol som bratovi lampu. Takže môžeme sa pustiť do varenia. K dnešnému abstraktnému vareniu, foteniu, budeme potrebovať sklenenú tablu, ktorú si podložíme nejakými podložkami, s knihami alebo čokoľvek, čo máte po ruke. Sklenená miska, dajte si záleží, bola čistá. Spomenutá voda sa nám zíde. Olej, svetlo a ako pozadie použijeme buď nejaký farebný lekák, ktorý máte po ruke, alebo ešte lepšia varianta je tablet, ktorý nám poslúži ako ďalší zdroj svetla, takže bude to len lepšie. Pri tomto fotení je veľmi podstatné mať statív. Z ruky to zle sa fotí, preto sme si to takto nastavili. Keď máme už v tej miske vodu, dolejeme to troška oleja. Ak máte možnosť si nastaviť celý ten stĺpik opačne ako máme my a fotiť takýmto spôsobom, tak je možné použiť aj 60 objektív napríklad. Ale ak to možnosť nemáte a musíte klasicky fotiť, tak je lepšie použiť nejaký dlhší objektív, takže 100, 150 makro, myslím, že Sigma ju vyrába, takže to odporúčam určite. Keď máte nastavený foťák, cez Live View si môžete zaostriť na tie bublinky. Pri fotení používam najlepšie manuálny režim, kde si môžete všetko nastaviť, ak potrebujete. Otázka by mohla znieť, prečo nepoužiť blesky. Pri použití bleskov nevidíte dobre, jak to svetlo dopadá na tie guličky vytvorené z oleja. A preto dlhšie trvá, kým si nastavíte nejaký záber. Z tohto dôvodu je svetlo, lampa, hociaký zdroj svetla optimálnejší a lepší na tento druh fotenia. Samozrejme, môžete vyskúšať s bleskami, je to na vás. Mne viac vyhovuje toto svetlo. Je dobré použiť viac farebné pozadie, fotky budú kontrastnejšie a bude to lepšie vyzerať. Ale je to všetko na vás, ako si to nastavíte, ako sa s tým budete hrať a potom vám vzniknú veľmi zaujímavé fotky. Toto fotenie je dosť o tom, že keď máte dosť času, môžete sa hrať. Zabudol som, alebo nepovedal som jednu vec, káblová spúšť, tá vám môže dosť uľahčiť prácu. Samozrejme, nie je to vec, bez ktorej by ste to nenafotili, ale tú prácu si jednoznačne uľahčíte tým. Tak pokiaľ ste už dofotili, misku ste odložili, umyli a utrali a skovali, ešte nemusíte všetko baliť. Táto sklenená tabula vám to môže kľudne ešte zostať. Dá sa využiť napríklad tak, že nakvapkáte kvapky vody, ktoré vám bude tvoriť také miniatúrne lupy. A keď dáte pod to ovocie, zeleninu, hociaké predmety, tak môžu vám vzniknúť celkom zaujímavé fotky. Treba sa vyskúšať, pohrať sa a sami uvidíte, ako sa vám to bude páčiť.
priatelia, verím, že sa vám s nami varilo dobre a že vám už neprihorelo a do ďalšieho receptu sa vidíme niekedy na budúce. Čaute.